Hrdá východniarka. Že východniarky, keď sem prídu, dovedú zase celú rodinu. Zase ich číme stále viac a viac. Zistite, čo o nej hovoria najbližší. Taká si malá a také malé mami ani nebývajú. A pozrite si šokujúci konflikt. To si neprosím teraz. Ja ani daj si. V zákulisí Let's Dance. Janko, čau. Áno, mi zaľahlo až v uchu, jak to sa nadýchla. Užite si emotívny večer s Jankou Kovalčíkovou. Lietať! Nech sa páči. Dvaja na jedného. Už teraz na Vojo a v stredu o 20:30 na Markíze.